Narodeninová torta. Tak prosím priatelia, ako môžete vidieť, rezident klubu Ministry, to znamená DJ Dev a aj majiteľ Rudo Dušek vám momentálne doniesli tortu osobne, aby nám naozaj demonstrovali, že si váži absolútne každého z vás. To znamená, od tejto chvíle, vážení priatelia, ja len pripomínam, že si môžete každý z vás vychutnávať túto tortu. Banskobystrický klub Ministry of Fun má za sebou už 2 roky. Ako ich možno v skratke hodnotíte? Boli úspešné? Tak v podstate boli úspešné, no prvé 2 roky to bolo také možno jednoduchšie, lebo počítali sme s tým, že bude to niečo nové technológie, že prídu ľudia z okolia. Teraz začína trošku taká ťažšia doba, lebo vlastne tí ľudia, ktorí pravidelne tu chodili zblízka, nám je jasné, že nebudú chodiť už pravidelne každý piatok a sobotu, a keďže okolie na takú obrovskú kapacitu klubu je dosť malé, tak toto obdobie vlastne bude také, že chceme skôr prilákať ľudí z celého Slovenska ako z ďalej, preto sme začali pozývať aj hviezdy a ono to bolo v začiatku s zámerom postavené, že aby to bolo jednoznačne najlepšie, najmodernejšie na Slovensku, keďže vlastne my sme firma, ktorá sa zaoberá rentálom a veľmi veľa party mimo Slovenska sme ozvučovali, osvetľovali, s laserami sme robili cez Švajčiarsko, Maďarsko, Nemecko, v Čechách sme robili cez Transmission, všetky vlastne, čo sa týka laserových show, takže tie skúsenosti máme, vieme, ako to funguje. A preto vlastne teraz nám skôr ide o to, aby sme rozšírili to dobré meno ako Slovenska alebo Ministry mimo hranice. Ono celkom sa to darí, lebo keď si pozrieme aj na našej stránke, máme na začiatku mapu, kde proste z celého sveta už sú ľudia ako prihlásení, tam momentálny stav, kto je prihlásený, všetko to tam vidie, takže ono v podstate môže to byť atraktívne, tak ako ľudia sa chodia baviť na Ibizu a trvalo roky, kým sa vo svete dozvedeli, tak takisto aj tu nám ide o to, aby vlastne tí ľudia sa dozvedeli o Slovensku, a preto to vlastne v Bystrici, lebo Bystrica je v strede Slovenska, takže jednoznačne ako chceme, aby tí ľudia zo všetkých strán Slovenska ako chodili sem. Tak ako napríklad má Bratislava momentálne novú arénu hokejovú, Košice mali skorej Steel arénu a v strede Slovenska nič nebolo, tak práve tento klub má byť miesto, kde môžeme robiť aj zahraničných interpretov a tí ľudia môžu chodiť aj do Bystrice, ako čo doteraz nebolo zvykom. Tak nie je to jednoduché, lebo aj tých interpretov, ktorých sme sem pritiahli, tak ako bol to zámer, ale boli sme aj, nepočítali sme nič, moc sme o toho nečakali, ale boli sme sklamaní preto, lebo v podstate ako tie hviezdy ako Paul van Dyk alebo Bob Sinclair si pýtajú honoráre, ktoré sú postavené na kluby alebo koncerty v Európe, to môže byť na Ibize, v Miami, v Nemecku, a oni nie sú ochotní, keďže ide na Slovensko, kde je tá kúpna sila úplne niekde inde, a ako dávať nejaké zľavy, a len prepočet, tak bežne na Ibize vstupné na klub porovnateľný kvalitou, možno horší od tohto, je 40 až 60 eur. My tu máme štandardné vstupné 4 eur. Z tých 4 eur ako tie náklady máme pomaly s technikou, nájmom, veľa vecmi, tie isté v podstate, takže to je veľký problém. Poďme na tú najbližšiu budúcnosť klubu. Budete pokračovať v tom, čo ste teraz začali, zahraničné hviezdy, a naozaj propagovať aj Banskú Bystricu tým, že sem budú chodiť takéto významné hudobné osobnosti? Určite áno, tam ľudia si na to musia zvyknúť a musíme ich kvázi na to naučiť, keď sú nie na to zvyknutí. Veľa ľudí je naučených, že ide do Bratislavy na nejakú veľkú akciu, ale nám sa darí, napríklad veľakrát sa stáva, že je tu pomerne veľa aut z Bratislavy a to je také zložité prevracať nejaký ten zabehnutý ako štýl. Ale si myslím, že hej, že urobíme všetko preto, aby sa to podarilo, a zatiaľ ako neexistuje ani konkurenčná nejaká taká podobná diskotéka na Slovensku, ktorá by fungovala takýmto spôsobom, takže si myslím, že by to mohlo byť zaujímavé.